Tak čaute ľudia, vítam u ďalšieho dielu z Minecraftu. Môjho dielu, single playeru. A ukážeme si novinky, čo sa tu stali. Vidíte už, že mám diamantové brnenie. Bol som enchantovať, ste sami videli, že mám veľa diamantov, ktoré mám tu 6, lebo som bol. Mám úplne dobré brnenie a som spojil, že som si urobil takých z 56 diamantov, som si urobil, alebo neviem z koľkých, také veci. A tu máme našu farmu na wheat, mrkvu a také veci. Trošku som pozmenil tú našu sliepku farmu, vidíte, už som tu postavil takú veľkú sliepku a funguje dobre, vidíte, tu vajíčka idú a ja si tu kladám, tu si tak dám a mám tu. Budem zachovať plnú častu. Neviem, čo budeme. Dneska by som v tomto dieli by som chcel urobiť... Dneska by som v tomto dieli išiel urobiť nejaký... S týmto tu som točil... Alebo dneska by sme mohli iba taký oddychový diel urobiť. Že si budeme iba dneska ťažiť a budeme mať v kľude. A v ďalšom dieli sa chystám postaviť... Ako keď tu budete aj vy. Ako moji fanúšikovia. Čiže dvaja odoberatelia. No traja. Takže dúfam, že keď sa vám diely budú páčiť, tak nezabudnite lajkovať. A keď chcete ďalší diel z Call of Duty, musíte tam minimálne 2 lajky. Keď chcete ďalší diel z Call of Duty. A keď budem mať 50 odberov, tak natočím nejakú novú hru, ktorú ste ešte nevideli ani nehrali. Prečo že som nenatočil Wolfensteina. Tú hru mám veľmi rád, lebo som ju už hral, mám ju už v počítači. A kebyže keď chcete, aby som ju natáčal, tak chcem, aby tam boli nejakých tých 10 lajkov. Tak, a pozrite sa, náš byt, farmy. A to som to nevidel moju farmu. Robíme frontálny útok. Potom je to Far Cry, tak teraz ideme robiť ten frontálny útok. Mám fire aspect na meči, to je dobré. Naša sugarcane farma sa nezmenila. A ešte jedna novinka. Počkajte. A čo veľko tam mečom tak. Tak, to je rýchlo. A tam vzadu môžete vidieť takú... To je naša farma na cobblestone. Takže cobblestone automatická. A skočíme! Znači si mám diamantové brnenie, ktoré nás ochrání. Bereme si všetko, čo tu máme. Tak. Všetko si zobereme. Tak. Pozberáme si to tu. Tak, pobereme všetko, čo tu je. A rozhodol som, že by sme robili nejaké tie Call of Duty by mohlo dneska výjsť, keď dotočím Minecraft. Ale to sa ešte uvidí. Takisto by som... rád by som si postavil za nejakú dedinu. Ale postavil by som si... Toto sa sleduje Jirka Kráľa. Ten má také kráľovství. A ja by som nechcel robiť kráľovstvo, ja by som chcel si urobiť nejaký veľký chrám, ale to až potom. Nevidím nič. Tu niečo svieti. A... To bolo rýchlo, to bola veľká jaskyňa. Prepáčte, že kašľal, som chorý. Poslednú dobu. Tak ospravedlňujte môj kašel. A tá sekírka je úplne dobrá. Mám na nej Silk Touch. To znamená, že keď vyťažím niečo drevené, tým sa nevypadne napríklad... nejaký drevený blok. Počkať, mám aj na sekírke, mám aj na tomto? No páčte, že som ukázal. To je Fortune. Potrebujem Silk Touch. Dobre. Tak postavíme si... Koľko napečeme? 3 minútky.
tak máme čas si postaviť nejakú tú vec, postaviť si zatiaľ nejaký domček z vlny a dreva. Čakaj, kde mám drevo? Drevo! Tu mám 3. To je strašne veľa. Tak zoberieme si toto tu biele. Domčeky budú také maličké. Máme málo dreva. To je zlé. No nič, ideme ťažiť. A viem, že moje diely nie sú také zaujímavé ako u ostatných youtuberov. Ale na to, čo to Minecraft. Pretože ja ho rád hrám. A nie kvôli tomu, aby som, ako som ukazoval, keď som frajer, že viem super hrať a tak. Keď to zajac. Dajte rýchlo kope toto lopatka. Fortune. Strašne rýchlo ťaží. Sa mi na ne páči. Asi pôjdeme za chvíľku späť. Čakať. Čo bylo stromy? Si robíte srandu. Au. A rýchlo. Nejdeme sa tu písať. Čo skedy napíšli? Na zdravie. To som hovoril mojej mamke, lebo si odkýchla. Tak ideme na nejaký veľký kopec. Sa pozrieme, že kde máme dom. Ja neviem. Počkať, poď hore. Počkaj. Poď hore. Hľadaj kapustu. Ale skončí alebo ne? Robíme srandu. Čo svíčka? Jak dlho? Ja už natáčame. Sa mrknem. 8 minút. V tomto dieli už si nestihnem natočiť, ale keď chcete sériu aj za to, že návody odo mňa, že ako sa to stavia, čo stavia, tak chcem, aby tam bolo 5 lajkov. A nezabudnite kliknúť na tú vec, čo je tam dole, že odber. Hop. Hop, hop. Skočím to stadiaľ. Jo, skočil som tam. Tak dobre. Ja si pôjdem... Tak v ďalšom dieli budeme staviať. Určite budeme staviať. To vám garantujem. A kebyže nie, tam môžete dať 4 dislajky najviac. Tak. Uvidíme toto. Ďakujem, že ste pozreli tento diel a čaute!